Skadial som, stadial som, slovenského rodu som. Slovenky, Slováci, znova sa vám ozývam. Chcel by som vám položiť jednoduchú otázku. Ste hrdí, Slovák? Ste hrdí na tento štát? Ja viem, veľa z vás si asi povie, že nie, ale toto je chyba. Toto je chyba, za ktorú môžem ja, za ktorú môžete vy, za ktorú môžu naši rodičia, naši prarodičia a praprarodičia. Podľa mňa tí boli hrdí na to, kde vyrastali a kde žili, preto sa tak aj chovali a preto ten štát vyzeral, ako vyzeral. Ale to, čo sa v tejto republike deje posledných 30 rokov, no naši prarodičia sa musia v hroboch obracať. Kam sme to až dovolili, aby to zašlo? Slováci, začnime sa zaujímať o dianie v tejto republike. A to obzvlášť apelujem na mladých ľudí, lebo budúcnosť sú naše deti, budúcnosť sú mladí ľudia. A keď to takto pôjde ďalej, za chvíľu sa z nás stane iba šedá hmota chorých a choromyselných ľudí. A potom sa pýtam, kam to speje. Skúste sa nad tým troška zamyslieť. Skúste sa troška viacej zamyslieť nad tým, koho budete v týchto voľbách voliť. Sú to veľmi dôležité voľby. Nakoľko sami vidíte, čo sa tu deje. Nevyzerá to, že to bude dobre. Vôbec to nevyzerá, že to bude dobre. Takže používajte hlavu, nezabúdajte, lebo Slováci veľmi rýchlo zabúdajú. Tí, čo tam už boli a nič nezmenili, tam nezmenia, ani keď tam budú znova. Na toto si treba dať sakramenský pozor a podľa toho treba aj voliť. Samozrejme, treba používať aj srdce. Niekedy, keď používate viacej srdce ako hlavu, je to na škodu. Ale v srdci je ukrytý taký nejaký tajný inštinkt, kam by sme sa asi mali vybrať a ktorou smerou by sme mali začať asi zhliadať k istým ľuďom. Porozmýšľajte nad tým. Ďakujem.